a on popíše Peťo a on viem, že ja som ja a on je on a to je slon. To je akože charakter, jak medicínbal. A preto to je ťažká vagína. No, a teraz sa som rozišla moja predsavzatie. Jaké predsavzatie? Tak sme z dediny, z bratislavskej dediny. Ale nevadí. Za peniaze každý slobodný. No, dobre. Kde je víno? Ešte nejde za to? A to už nej. Ešte môžeš zanútiť. Ale to je horšie, lebo ona pekne nožom to, ja musím zújsť teraz iné letričkou. Podľa mňa to pokazí. Z modrý letrička nejde. Peťa, za krvačom prvá doľava. Vieš čo, môžem si to pokaziť ešte 1000-krát viac, lebo vieš čo? Keď ti funí do no ne, šefe, poviem. No. Ženy vždycky majú pravdu, takže koľko som len ja. Ideme do Sarakus. Ideme na egyptských printov. Počujem aj, že to bolo krásne, keď som bol malý, keď som mal 17 rokov, na tie macedónske vinné trhy modré. Macedónske Pezinku, čiže sme to mali. Modré sme, ne? Vinné trhy macedónske? Na to som si teraz myslel, ne? Ale bolo to tu príjemné, keď som mal 17 rokov. Bolo to tu v tejto modré macedónske trhy veľmi príjemné. Ale potom to začal sa to kaziť, ten celítkový dojem, vieš, už. A potom som vlastne bol rád, keď si začal tie víne vymýšľať toto bolo pre mňa, že to je pre mňa odden živá, vieš, ja som šťastný, že normálne tieto víne zábavy existujú, rozumiem. Lebo ja nemôžem ísť takto, že on nekaž. Ale ide o to, ale dobre sú ticho. Čo, jak je to s tým vínom? Vínom to je, vieš, to nepoviem. Kde sa pínam bask? No, máš automatiku, alebo keď to chceš mať. Lebo fúzatý, oný Jan Sokol. Fúzatý Jan Sokol? Dízer... Pravda Božia vždycky vidie na javu. Hen, už to hasia. Idú po teba. Jedol po mne. Ficová zložka. 150 vy... Ale videl sa. Chudáčik. Do pekla, jak sa teraz kontaktuje? Do pekla sa ide tá ďalko. Áno, vysoká škola, to už hodno včera, ne? A to dohlasujú, áno. To, aby bolo zase biznis, že dohlasieme, čo nehorelo. Doholie. Máme voľnú cestu teraz. Potrebujeme čúrať. Poďte, robimo cestu zábranu. Električky nechodia. Nezrastie tu do jazera, lebo... Čo je mama potom bude robiť? Toto je milujem. Počúvaj, povedz tu do malokarpatskej televízie, že kam ideme? Teraz ideme do nešťastia. Teraz proste príde macedónske nešťastie, proste čo rozostrašné, proste... Prečo macedónske? Lebo... Nešťastie. Alebo... Ne. Macedónske je porovnateľné s rumunsko-transylvánskym. Lebo... Kone sa jedia aj tam. Aj ľudia, ne? Aj ľudia, keď je málo ľudí. Ale hlavné je to, že si sú spokojní. Rozumieš ma? Keď je Všetci sú najedení. není nenávisť, spokojnosť je láska. Rozumieš? To znamená, že keď dáme čára, tak